Som turista v Maďarsku. No neviem ich jazyk. No ale s tým mojim novým prekladačom stačí len odfotiť to, čo chcem preložiť. Krava. Milka nem koza. Strom. Polica bez spíca. Herec. Tváréházi. Vázon. Bílínó. Krásna žena. Kraszáva koza. Balík sena. Valec trávovi. Tela. Múha žihadlova. Jej, aha, ovce. Sveter koza. Milenci. Boszkáveci.